Ahojte priatelia ešte raz. Chcel som vám natočiť krátke video na to, aký express je DHL služba tu v Nemecku. Napríklad včera ešte bol len odovzdaný môj paket, proste niekde pri Düsseldorfe, čo je 350 km tam. No a dnes ráno bola 9 hodina, 30 minúta a mne už zvonil DHL. No, objednal som si pre mňa moju Beatku darček, proste striebornú tehličku 100 gramovú a na ňu sme dali vygravírovať v norskom jazyku proste slovíčka, ktoré vám prečítam. No idem si ho otvoriť, sa veľmi teším, pretože som tu čakal až pondelok a už to prišlo dnes, sobotu. Prídeme z raňajok domov a DHL-ko nám už zvoní, takže idem si sadnúť, no a idem si to otvoriť. Takže že to nebude dlho trvať. Krásny špeciálny nožiček, tiež odporúčam. No a on sa tak špeciálne aj zatvára. To je takzvaný bezpečnosť. Ale tak som tam bude páska. Presne, výborné. Takže o to lepšie. Z hľadiska kvázi bezpečnosti to oni ešte takto lepšie. Super, ale veľmi som rád, že mi to prišlo dnes, naozaj. Čakám ešte, vieš, ja som myslel, že to nebol ten kameň z Ameriky, čo vlastne bol objednaný 23. a čo je dnes 11.1. a ešte stále tu nie. Ešte majú ale čas. Ale v appke ešte svieti, že proste je na ceste, tak sa teším taktiež na ňo, ale potešil ma aspoň tento darček ako strieborná tehla z čistého ryzého striebra, na ktorú sme dali vygravírovať. Už ani neviem čo, ale tak si pozrieme, prečítame. Tak som zvedavý, že ako... Pekne máš tu rechnú, všetko. Ale DHL naozaj, priatelia, tu v Nemecku môžete si dohodnúť, môžete live tracking, proste kde sa nachádza to dané vozidlo a môžete si ho počkať. No, je to tak pekne zabalené. Má to, cítiš tam tých 100 gramov, čiže vlastne si myslím, že nebudú klamať nás. Som myslel, že to bude jednoduchšie sa otvárať. Nevadí. Musíte ti to poriadne zabaliť. Skúsim to len takto vytiahnuť. Ale dá sa to. Ježiš, to je krásne. Wow, veľmi krásne to je. Pozrite, priateľe, aké pekné to je. To je z rydzého striebra tehlička, ktoré je nádherne vygravírované v norskom jazyku. Helse, Likia, Success, Penjer, Charliet, Lan Levetit, for Slavko a Beat. For Slavka o Beatku. Pre Slavka a Beátku. To štímt, to sedí. Akože Helse je zdravie, Like je šťastie, Success je tiež úspech, Penjer to sú peniažky pochopiteľne, Charliet je po norsky láska a Lan Levetit to je vlastne dlhovekosť pre mňa a pre Beátku. Čiže krásne taká pamätná tehlička, strieborná. Ja si ju ešte otvorím z tohto plastového púzdra, ale veľmi sa mi to páči. A pozrieť, to je krásne vyleštené, to striebro. Veľmi pekné. Ale v tej norštine krásne to je, akože som veľmi spokojný a má to veľmi... Budúca bude v nemčine. Budúcu dáme v nemčine, ale chcel som akože túto naozaj. A tretia bude v španielčine. To je krásny darček, by som povedal. Veľmi pekný. Pre mňa a pre Beátku. Naozaj striebro. Toto krásne. Si myslím, že poteší hoci koho, takže sa kľudne nechajte inšpirovať. No. Ak si neviete rady s darčekmi. Veľmi cena je priateľná, na to, že nie je to úplne malé. Ono sa to pohybuje proste, aká je na trhu aktuálna cena striebra. A taktiež... Ale není to úplne malé, není to úplne ľahké, je fakt tam cítiť tú ťarchu a je to fakt veľmi pekné, keď tam také vlastne necháte niečo vygravírovať, takže venovanie nejaké, akomkoľvek jazyku, ale ako krásne darček, to dal. Lebo sme dali krásny štýl písma, veľmi pekné. Ešte raz to musím ukázať. Ako darček, verím, že to vidíte, priatelia. Veľmi výborná vec. A musíš tu trošku otáčať, lebo sám to odráža, tak je veľmi to pekné to. A má to krásnu hmotnosť, takže sa veľmi teším. Takže asi tak. Chcel som sa s týmto pochváliť, no dáme to jak nejaké short video, takže pekno.